Čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Ideme ohodnotiť a ochutnať Tari drink, ako môžete vidieť. Tari drink malina. Ideme si pozrieť na 100 ml. Tuky 0 gramov. Tu to môžete vidieť hore, neviem ako to vidíte. Potom z toho nasýcené mastné kyseliny 0 gramov, sacharidy 8 gramov, z toho cukor 8 gramov, bielkoviny 0 gramov, sol 0 gramov. Prečítam vám zloženie po slovensky. Zloženie: voda, cukor, oxid uhličitý, kyselina, citrónová, farbivá, farbivá, koncentrát z čiernej mrkvy, antokadrby, koncentrátová malinová šťava, bez umelých sladidiel a farbív. Skladujte v suchu svetlom, podávajte chladné balené v ochrannej atmosfére, po otvorení hneď konzumujte. Minimálna trvanlivosť do pozridno. Dobre. Potom distribuo mojaplechovka.sro mojaplechovka.cz si to môžete si tiež vyrobiť takto svoju plechovku. By ma zaujímalo, ako tam potom dá tú vodu. Ukážte. Je to tu otvorené. Počkaj, otrhneme víčko. No počkaj, ono je súťažné ešte, to som zabudol. To si nechám. Aj plechovku. Je to very good. Mne to chutí, ľudia. Počkaj, spýtame sa môjho kamoša. Ohodnoť to. Také meat. Ukázal mi, že meat. Mne to chutí celkom. Je to celkom fajn. Ale na to, že tam, ako ten cukor tam moc necítiť, že je tam ho tak veľa. Ako v office drinku je ho tam menej, ale ako to chutí ako toto, keď si dáš nejaký malinový sirup s vodou. A za to peniaze stalo to €70 aj so zálohou, to nestojí za to. To si môžeš kúpiť sirup a máš. Takže ako je to dobré s tým, že môžete súťažiť s kódom a môžete niečo vyhrať, aj to vám tu ukážem. Ale doma, keď už budem, vám tam strih, že ako to dopadne. Ale je pravda, že vám to dá energiu. Lebo cíti tam potom, že je to sladké však. Ten prvý dojem je celkom fajn, že to je good, ale za to, že to stalo cenu, ako to stalo, tak ako Tari je to dobrý drink, ale viem, že čo som čítal, že vraj si neurčuješ v obchodoch ty cenu, že to je, že ty ním dáš len stanovisko a že oni si to určujú. A ako cez ten svoj merch to dávaš celkom dobrú cenu. Takže to je good. Ako bez zálohy dáva na merch, počkaj, sa mi zdá, že v slovenských menách za €10 sa mi zdá. Bez zálohy. Ale zo zálohou €25 sa mi zdá dokopy. Takže je to good. Tu som vypil polku. To jak rýchlo sa leje. A to máš vypité za 5 sekúnd. Ako sirupová voda. Čistá sirupová voda. Takže tak. Dávam strih, keď to už bude celkom dopité. Ešte teraz otestujeme cukor test, lebo som tu videl mravca. Že sa k tomu nejaký mravec približí, keď to sem dáme. Urobí sa tak možno z toho pekný potočík. Či tam je, lebo mravce sa približujú k tomu, keď je tam veľa cukru. No, už osy okolo mňa lietajú, takže ako vidíte, tak asi tam je veľa cukru. Takže cukru tam je veľa, takže neodporúčam. No,
necítiť ho, ale je tam veľa cukru. Ale tady je to fakt, je to celkom fajn. Ako ty na stránke to by som odporučil kupovať, v iných obchodoch nie. Zatiaľ, čo tu je. Lebo ním sa mi zdá, že stanovisko dá euro 25 až 2 eura. Že za toľko to môžu dať. Nemá nekvalitu, že to niekde. Počkaj, akože. Odtiaľ to mám ešte vodu. Čiže je to celkom. Dávam strich. Ľudia, potom to sa moc negrgá, ako ja grgam pod svetkom a ideme toto okonštovať. No. Počkajte, ale aj mravci tu idú. Čum, mravec, tu je mravec. Idú ku tomu. Láka nikto, takže jedna osa a jeden mravec zatiaľ, druhá teraz. Takže ako, tak odporúčili, cukor, taký mít cukor. Takže asi tam, a v kole je, vieš koľko gramov je v kole viac? V kole je, nie, v kole je menej ako tu. Ty kokos, starý. Ale nie, lebo to je na 100 ml, to má 250, takže má to 8 plus 8 je 16. 16 plus 4, 20 gramov cukru je. V tomto. Takže dávam strich, keď to dopijem, takže čaute. A možno sa aj premiestnime na inú lokáciu. Takže idem ho zadať. Dobre. Čakajte, len to musíš... Pekne to tam dáva, že sa ti to úplne ťažko dáva. R-ko. C. 7. M-Q. Čakajte, pozriem to ešte raz. XH, áno, 8,3, C7, 0,7, MQ. MQ. A čo? Čo? 20% zľava, slevový kód JH Ako, ale je to real. Ľudia, je to real. Preto, lebo môj kamoš odtiaľ vyhral šilené nákupy. A ja som vyhral kľúčenku, ale aj tak som si ju neobjednal z merča. Takže tak. Ale 20% zľava je dosť veľká. Takže tak.